Doda Suchého poznala, hádam, celá Handlová. Bol to majster slova a humoru, milovník ľudí a folklóru, priateľ prírody a zvlášť veľkého griča. Vždy dbal na to, aby sa dodržiavali tradície. Jeho syn Igor spolu s kamarátom Braňom urobili tradíciu z jeho obľúbeného veľkonočného výstupu na Veľký grič. A aby toho nebolo málo, vytiahli na kopec aj trochu folklóru. Tak hajíček už tu mal byť trikrát, ale vždy bolo také počasie, že sa nedalo ani sem výjsť, ale tento rok krásne počasie, krásna príroda, jarnak. Dokonca vyšli sme až na samý vrch sme vyšli. Tých, ktorí vyšli až na vrchol, čakalo okrem krásneho výhľadu aj prekvapenie. Tento ročník memoriálu Igy s Braňom spestrili novinkou. Špecifickým znakom môjho apu boli fúzy. A preto sme si teda povedali tuto s pánom bratrancom Branislavom, že by sme teda vymysleli taký zraz fúzov a fúzačiek, i keď teda ženy majú možno trošku problém s tými fúzmi, tak sme tam potom vymysleli takú záležitosť, že sme spravili fúziky na špajgli a kto chcel, tak sa mohol odfotiť. Je to taká troška recesia, troška inšie niečo, ale dobre, každý sa bavil, si myslím. Výhľad na našu kotlinu z výšky 972 metrov nad morom si svojho času zamiloval aj Dodo Suchý. Spomienke na jeho priateľskú povahu sa takto bližšie k oblohe nedalo ubrániť. Samozrejme, že si vždy spomenieme na neho, no pretože tento rok je to aj také, že žiaľ aj našu folklórnu skupinu opustil jeden náš člen, takže si spomíname na nich, na obi dvoch. Bol to môj veľký kamarát, s ktorým som mal čest aj spolupracovať. Bol to dobrý kamarát. Účasť na 11. ročníku môžu všetci preukázať odznakom s fotkou Doda Suchého. Dostali ho aj tí, ktorí čakali pod kopcom na Martinke. Niektorí už majú doma celkom slušnú zbierku. No po koľkýkrát na tomto memoriáli? No od začiatku, každý raz. No už 10. krát som tuto. Nebol som akurát na 0. ročníku. Ostatné všetky ročníky som si to odšlapal. Teraz viem, že 11. ročník, ale asi 7-krát som bol. Mám tu malé bremienko, to mi nedovolilo. Stačilo, potaje to. Hlavné je, že si človek spomenie a možno na budúci rok. Ja som tu 3. krát, už som tu bola 2 ročníky. Po ťažkom výstupe sa nikto domov neponáhľal. Pripravený bol guláš a chlieb s masťou a cibuľou. A k tomu hral a spieval hájček. Zvuk trombitov až dolu počuť nebolo, ale hore k Dodovi pár tónov možno zablúdilo a ten sa určite spokojne usmieval po podfúzi. Tak tento ročník, vzhľadom na to, že nám vyšlo počasie, a chcel by som veľmi poďakovať možno memorialistovi, ktorý sa o to postaral, že to počasie nám vyšlo, tak bol úžasný. A naozaj prišlo veľmi veľa ľudí a som hrdý na to a šťastný, že si prišli nielen vlastne vyšlapať ten kopec, užiť si peknú nedeľu prísť za prírodou, ale hlavne asi si aj spomenú na toho človeka.